Tento look sa volá Sleek Color a Sleek Color je o tom špecifický, že je použitá technika ombre, ktorá je momentálne strašne moderná. Tento look sa vytvára veľmi jednoducho, odfarbia sa konce a dodá sa nejaká príjemná, výrazná farba podľa toho, aký typ farby niekto preferuje. Produkty som použil z rady Got to be Straight On pri žehlení vlasov, lebo ten chráni vlas pri popálení a pri teple. A na záver som použil troška ľahko argánového oleja na ošetrenie a lesk tých koncov. Farbu som použil Salon Colors, výraznú červenú. Tento trend sa hodí pre všetky farebné svety samozrejme a pre každý typ ženy, či je to tmavovláska, blondína, bruneta. Tento look sa volá Big Bob a je hodne sofistikovaný. Tento trend sa hlavne môže včesať pre spoločenské aktivity a hodí sa aj k elegantným šatom. Vytvára sa veľmi jednoducho, z toho dôvodu stačí vám mať jednu dĺžku vlasov, natupíruje sa poriadne a potom sa tie celé vlasy zopnú pri krku a prisponkujú sa, takže ten bob je naozaj krásny. Použili sme Palette Deluxe na zosvetlenie pramienkov z vrchnej časti hlavy, aby sme dosiahli žiarivejšieho, svetlejšieho efektu. Na styling sme použili Volume Gliss Kur šampón a na úpravu Volumaniu od Got to be, ktorý nám dal bohatý objem. A tip, ktorý môže byť taký zaujímavý, je spraviť si z natúpených vlasov cop a ten cop zohnúť pod krk a ten prispolkovať. Potom vám ten účes tá bude držať, myslím, že celú noc.